No zišli sme sa, zloženie zboru sa krásne vyprofilovalo. Na začiatku prišlo nejakých možno 25-30 ľudí a v podstate zostali tu tí najväčší šialenci, ktorým sa naozaj chce spievať a idú do toho. Ten kolektív, ktorý sa tu vytvoril, je pre mňa tak silný, tak intenzívny, tak dobre sa v ňom cítim, že to som nezažil veľmi dlho. Zrazu dozrel čas a prišla myšlienka, ktorá sa začala veľmi rýchlo zhmotňovať a s ňou prišla aj úplne jasná vízia toho, ako to má celé znieť. Začali sme nahrávať a v jednej chvíli, keď som im vysvetľoval, čo majú spievať a jak spievali, tak som ich navigoval, dirigoval, kedy majú nastúpiť a tak zrazu som si všimol, uvedomil, že vlastne už je to. Že myšlienka v hlave 4 roky a zrazu ja stojím a dirigujem zbor. Cesta ma volá, cesta ma volá, cesta moje srdce volá, moje srdce volá, cesta ma volá, k sebe ma volá, cesta moje srdce volá. No pre mňa to je ako návrat k niečomu, kde som prestal. Ja mám pocit, ako by až teraz začínam naplňať naozaj nejakú svoju víziu alebo poslanie, alebo už akokoľvek sa to dá nazvať. Už dlho tvoríme muziku spoločne, tak aj do tohto projektu ma zavolal a hrám tam teraz na cymbál a trochu spievam. Cesta ma volá, cesta ma volá, cesta moje srdce volá, moje srdce. Toto je pre mňa, by som povedal, životná vec, životná záležitosť, lebo ako vravím, som roky bol profesionálny muzikant a vždy to smeroval k tomu, že byť čo najlepší, čo najviac sa páčiť, čo najlepšie hrať, aby si zaujala publikum a toto. Ale to je presne o tom, že tu není že každý by svoje ego nejakým spôsobom musel tam zakomponovať, ale je to o tom, že 20 ľudí tvorí jeden celok, ktorý je úplne harmonický. Už keď som sa rozlúčila s myšlienkou na to, že sa ešte budem niekedy venovať hudbe, tak mal vymyslel ten nápad, že dá dohromady zbor. Mauka vnímam ako veľmi silnú osobnosť v tomto svete. Rozkvitlo svetlo na stromoch, kúzlo už visí na vlásku, v predstavách pohľadím ti tvár, otvorím srdce pre lásku. Keď som ho prvýkrát zbadal, tak som mal z neho pocit ako brat, ako taká blízkosť, ktorú vidíš v človeku, keď sa na neho proste prvýkrát pozrieš. A pravím, ako sme si raz zadžemovali, tak som zistil, že hudba, ktorá z neho ide, je tá hudba, ktorá vo mne znela roky. Dá to plne voľno, nemusíš sa báť toho, či sa to bude páčiť väčšine alebo niekomu, vôbec to je jedno, nie je dôležité, ale to, že to robíš od srdca, je to najviac a toto mi dáva táto kapela, hlavne a Maťo teda. Mauk je úžasný hudobník, ktorý tvorí zo srdca a ako keby to cez neho plynie. Mauk pre mňa znamená jeden veľký, obrovský, úžasný človek. Hviezdy sa ticho radujú. Mauk pre mňa je blízka duša a cítim sa s ním veľmi prirodzene a priateľsky a je mi dobre s ním. Mám pocit, že nemusím nič hrať, že prijíma všetko tak, ako je. Čo pre mňa znamená Mauk? Hlavne hudbu, ktorá sa mi páči a ktorá je taká iná, je od srdca, je úprimná, je nestrojená.
No a Elaj Sonore, to je prvá pesnička, ktorú sme začali so zborom skúšať a zároveň tá pesnička je pre mňa ako naozaj nejaká veľmi silná spomienka. Vzniklo to nejakou hatlaninkou, ako to tak ja robím v pesničkách, že začnem spievať nejaké slabiky, ktoré sa mi páčia zvukovo. Zrazu zistím, že ten súzvuk tých slabík, ktoré sú v tej pesničke, že to je nejaké slovo, ktoré reálne niečo znamená. Keď už mi to nedalo, som zistil, že laj je vo francúzštine znamená nejaký stredoveký lyrický útvar, ako nejaká básnička, ktorá sa zvykla spievať v nejakých populárnych melódiách vtedajších, sa to spievalo. A väčšinou, že tematika lásky, keltských povestí a rozprávkových bytostí, tak som pozeral, že a sonore je po francúzsky znelý, alebo také niečo so zvukom. Zbor je pre mňa úžasná skupina ľudí. Akoby sme boli jedno ja, jeden organizmus. Spolu vytvárame tú silu, tú jednotu, ten hlas nás všetkých. To, že sme spolu v zbore, je pre mňa skoro až transformačné miestami veľmi príjemné, inokedy samozrejme náročné svojím spôsobom, ale to, ako sme sa my dokázali poprepájať a ako to funguje a tie sily, ktoré tam pôsobia, tí rôzni ľudia, čo do toho prinášajú, krásne, čarovné, naplňujúce. Smer, ktorým by som chcela kráčať ďalej. Určite žiť to naplno a žiť, pracovať s ľuďmi, ktorí sú úžasní, ktorí majú hodnoty ako ja, sú bezprostrední, môžem byť sama sebou. A vlastne tvoriť spolu s nimi náš nový krajší svet.